Timur Tam, laboratórium 1, deň 22, pokusný objekt číslo 11, čas smrti 19 hodín. Začínam fázu 3, aplikujem zvýšenú dávku nového a silnejšieho séra X-33. Konečne. Začínam silná reakcia. Počuješ ma? Prichádza k vedomiu a objavujú sa mu známky agresivity. Lež v kľude! Služba! Teplota stále stúpa. Veď mal byť ochrnutý. Nehyb sa! Služba! Služba!